Priatelia, dnes mám pre vás dve špeciálne verzie modelu T-Roc od Volkswagenu, z ktorých každá pridáva balík emócií, jazdných zážitkov naviac v porovnaní s klasickým T-Rocom. Samozrejme v závislosti od svojho štýlu charakteru, keďže každé auto je šité na iného motoristu. Predstavme si taký modelový príklad. Máme úspešný mladý manželský pár, ktorý si kúpi dom za mestom, najlepšie v kopci, no a na príjazd k domu potrebuje absolvovať niekoľko kilometrov po menej kvalitnej ceste s úsekmi šotoliny. Každý z manželov má rozbehnutý svoj biznis, potrebujú byť nezávislí, potrebujú vlastné auto, aj kvôli zabezpečovaniu logistiky rodiny. No a keďže máme mladú rodinu, ktorá má zatiaľ jedno, maximálne dve deti, obom stačia auta kompaktného formátu, aby sa im naopak ľahko manévrovalo, parkovalo v meste, kam chodia za svojimi pracovnými povinnosťami a biznisom. Štvorkolka nie je nevyhnutnosť, ale vyššia svetlosť podvozka sa samozrejme počíta. Maminke určite zažiaria oči pri pohľade na tento bordový kabriolet s plátenou strechou, v ktorom si bude vychutnávať jazdu s vetrom vo vlasoch a vôňu okolitej krajiny od jary po skorú jeseň, pri odchode z domu do práce a pri návrate späť, keď tá vaša cesta vedie cez les, pomedzi polia, lúky. Je to úžasná atmosféra, no a ocinkovi určite poskočí srdce pri pohľade na toto krásne, nízke, ale široké, čapaté, kompaktné SUVčko s výkonom 300 koní a skvelým zvukom, o ktorý sa stará výfuk Akrapovič. Oba naše T-Roky majú k sebe blízko aj cenou. Cabrio začína na 35 000 eur, no a R-ko tesne pod 40 000 eurami, ale ešte 3 500 si treba odložiť na výfuk Akrapovič. Osobne by som T-Roc bez Akrapoviča nechcel. Jazdil som aj Tiguana s Akrapovičom a musím povedať, že čím menšie auto, tým bližšie ten výfuk máte za chrbtom a tým väčší zážitok z toho je. Zatiaľ čo v Tiguane robíte muziku hlavne pre okolie, pre ľudí pri ceste, tak tu z tej muziky má viac práve vodič. Poďme si ale podrobnejšie predstaviť jednotlivé autá. Začnem kabrioletom, ktorý je väčšou novinkou než R-ko. Mnohí sa možno domnievajú, že Cabrio je len vlastne zoseknutý klasický T-Roc, ale nie je to tak. Volkswagen sa vybral zložitejšou cestou a celé auto natiahol. Do dĺžky pridáva 34 mm a rázvor až 40, čiže ten je dlhší o celé 4 cm. Krásne to vidieť aj opticky v porovnaní s R-kom. Zároveň svetlosť podvozka ostáva identická s klasickým T-Rocom, čo teraz nie je veľmi opticky porovnateľné, keďže R-ko je spustené o 2 cm, ale táto svetlosť podvozka sedí so štandardným T-Rocom. Ten predĺžený rázvor bol dôležitý kvôli tomu, že Volkswagen chcel z T-Roca urobiť nielen štýlové auto, imidžové auto, ale aj maximálne praktické, čo sa mu aj naozaj podarilo. Keďže zadu musíte mať priestor na uskladnenie plátenej strechy a súčasne chcete vytvoriť aj dostatočný životný priestor pre zadných pasažierov, ten dlhší rázvor bol absolútna nevyhnutnosť. Dizajnerom sa zároveň podarilo zachovať celý bočný profil karosérie až dozadu, ktorý úplne sedí s klasickým T-Rocom, no a tento bočný profil opticky potom oddelil chromovou linkou po celom obvode auta. Odtiaľto hore je to už potom samozrejme iný príbeh, vďaka plátenej streche, ktorá sa otvára a zatvára veľmi rýchlo. Zatvára sa za nejakých 11 sekúnd, otvára za 9. Môžete to ovládať samozrejme automaticky, všetko je to plne automatické, aj kľúčom na diaľku. Zatvárať sa na diaľku nedá, ale otvárať áno. Táto strecha je trojvrstvová
a vnútri má samozrejme oceľové výstuže, ktoré zabezpečujú stabilitu a pevnosť strechy pri jazde po diaľnici. Celý tento mechanizmus pridáva nejakých 50 kg. Navyše samozrejme dodatočne je vystúžená podlaha, keďže tu nie je pevná strecha, aby bola zachovaná tá pevnosť karosérie a celé auto v porovnaní s konvenčným T-Rockom s rovnakým motorom je ťažšie o nejakých 170 kg, čo je ešte priateľný prídavok na hmotnosti aj vzhľadom na ten dlhší rázvor. Cabriolet je vlastne jediný dvojdverový T-Rock s dlhými masívnymi dverami, cez ktoré sa stále veľmi príjemne nastupuje aj v meste pri priečnom parkovaní. Bol som celkom príjemne prekvapený. No a chcem vám ukázať tie priestorové pomery na zadných sedadlách, takto s otvorenou strechou. Samozrejme, so zatvorenou strechou sa nastupuje trochu menej komfortne, keďže aj tá výška auta je nižšia o 5 cm. No, ale pozrite sa, toto je normálne dospelé sedenie. Samozrejme, v porovnaní s klasickým T-Rockom toto je len štvormiestne auto. Klasický T-Rock je 5-miestny, čiže keď budete brať so sebou zo školy kamaráta vašich detí, tak jedine s oteckom v R-ku. O rodinnom charaktere tohto auta som si nerobil žiadne žarty. Na palube sa počíta aj s deťmi, dokonca až na troch miestach. Máte uchyty Isofix na dvoch zadných a spolujazdcovom sedadle, aby si mamička mohla dať vajíčko vedľa seba. No a keď už je reč o bezpečnosti, často sa stáva pri kabrioletoch, keď sa prevrátia na strechu, že ohrozené sú hlavne hlavy pasažierov. Kvôli tomu sú tu tieto pyrotechnické nosníky, ktoré pri prevrátení vystrelujú von a chránia hlavy. No a samozrejme špeciálne spevnený bol tiež rám predného okna. Ďaká dôkladne vystúženej podlahe sa vzadu počíta aj s ťažným zariadením. V tejto motorickej verzii s benzínovou 1.5 TSI utiahne kabrio brzdený prívez o hmotnosti až 1,5 tóny. Špecifická zadná časť zaujme odtrhovou hranou, prilepeným spoilerikom na zadné veko, ktoré ukrýva batožinový priestor objemu 280 litrov. To je samozrejme menší objem v porovnaní s klasickým T-Rockom, ten má 445, samozrejme z neho uberá platená strecha. Napriek tomu stále dozadu vmestíte minimálne podvozok detského kočiara. V prípade sklapateľných vaničiek navrch dáte ešte aj vaničku, čiže naozaj ten rodinný charakter si zachováva aj kabriolet. A lyžiarov určite poteší aj veľmi široký prechod do interiéru na prevoz lyží. Otvorený T-Rock sa žiaľ nevyhol aj niektorým obmedzeniam. Tým prvým je veľmi zúžená ponuka motorov, ktorá pozostáva z dvoch benzínových agregátov, preplňovaného litrového trojvalčeka a štvorvalca 1.5 TSI s výkonom 110 kW 150 koní, ktorý mám aj ja pod prednou kapotou. V tomto prípade je spriahnutý so 7-stupňovou dvojspojkovou prevodovkou DSG. A druhým obmedzením je pohon len predných kolies. Keď už som spomínal lyžiarov, žiaľ, štvorkolka sa objednať nedá, čiže musíte zainvestovať do kvalitných zimných pneumatík. R-ko je v porovnaní s kabriom opticky širšie, svalnatejšie a jazdí bližšie k zemi. Aj reálne je znižené prúženie o 2 cm, no a tú svalnatosť, tú optiku autu dodávajú predovšetkým nové nárazníky, mohutnejšie nárazníky. Ten predný je podstatne viac prevzdušnený, aby dokázal uchladiť výkonný preplňovaný 2-litrový benzínový motor pod prednou kapotou. Kvôli motoru sa R-ko muselo vzdať svojich typických ledkových ladviniek, optického podpisu na diaľku, no a denné ledky boli vyriešené týmto spôsobom, umiestnené do rohov predného nárazníka. Mimochodom, keď už sa bavíme o tej šírke, optike a tak ďalej, tak rozmery podvozka sú úplne identické s klasickým T-Rockom, čiže nie sú tu ani rozšírené nápravy, ani blatníky.
Opticky vystupujúce kolesa boli dosiahnuté inými ETčkami diskov, ktoré vyťahujú kolesa spod blatníkov. Štandardom sú 18-ky kolesa, my máme obuté príplatkové 19-ky. Ešte jedno očko hoďme na titanový výfuk od Akrapoviča. Výrobca o ňom hovorí, že je dvojvetvový, ale dve vetvy má až zadný tlmič. Vonkajšia ostáva vždy otvorená, vo vnútornej je klapka, ktorá sa mení a od tej závisí intenzita zvuku. Náš videotým oblieka nemecká značka Camel Active. Inšpirovaná cestami. Priatelia, presne pre takéto momenty ma moja práca stále neskutočne baví. Práve zažívam to, o čom som rozprával v Kašteli Tomášov pri statickom predstavení Cabria. Normálne cítiť vôňu ihličnanova trávy, ako sa rozpúšťa, zohrieva pod vplyvom slnečných lúčov. Toto je absolútna romantika a presne kvôli tomuto sa oplatí mať kabriolet, pretože si vychutnávate romantiku a takéto úžasné zážitky počas celého roka. Samozrejme musí byť na to ideálne počasie, ale vonku je minus 2 stupne, ale vďaka slnečným lúčom, vďaka slnku, ktoré ma úžasne zohrieva cez to čelné okno, nemám problém jazdiť s otvorenou strechou. Za ďalšie kúrenie mi zohrieva nohy, sedadlo vyhrievané mi zohrieva chrbát, no a paprčky vyhrievaný volant. Otvorenou strechou aj pri týchto teplotách nemám absolútne problém jazdiť až do rýchlosti 90 km za hodinu. Samozrejme musíte byť na to správne oblečení, musí byť teplá bunda, nejaký šál, aby ste mali krytý krk, niečo teplé na hlave a nie je problém. Celé leto sa mi do rúk nedostal kabriolet a dobieham to až teraz v novembri. A o to viac si to vychutnávam, pretože sem na vrchol som sa dostal prejazdom cez hmlistú, zamrznutú dolinu, kde všetko bolo biele, omrznuté ako v rozprávke z Mrázika. A zrazu sa dostanete nad úroveň oblakov a tu je iný svet. Tieto jesenné inverzie sú jednoducho úžasné a fotogenické aj na obraz. Poďme ale k samotnému kabriu. Na otrasoch cítite, že je tu spevnená podlaha, že chýba tu strecha a tak ďalej, ale na pomery kabrioletov je to auto podľa mňa pekne vystúžené. Niečo sa tu snaží eliminovať aj komfortný charakter podvozka. Auto jazdí na adaptívnych tlmičoch, pomerne veľkých balónoch, čiže slušných pneumatikách. Všetko je tu podriadené maximálnemu komfortu. A práve tu takto v kopcoch, horách sa maximálne snúbi dokopy tá kombinácia kabrioletu a SUVčka. Vychutnávanie si okolitej krajiny, to splynutie s okolitou krajinou v kombinácii so svetlosťou podvozka, ktorá vám dáva slobodu pohybu kdekoľvek, môžete zastať pri kraji, môžete odbočiť na šotolinové cesty, na nespevnené cesty, po ktorých v pohode prejdete aj s pohonom iba predných kolies. Samozrejme, opäť tu Volkswagen tak trochu nedomyslel, že chýba tu tá štvorkolka. Zo štvorkolkou by to bol úplne dokonalý kabriolet, ale zrejme výrobca laboroval niekde medzi emisiami, hmotnosťou a cenou. K 1.5 TSI štvorkolku, čo viem, Volkswagen ani momentálne nedodáva v žiadnom modeli. Kombinácia s naftovým motorom by už auto zase preťažila, ťažší je naftový agregát, niečo pridáva štvorkolka a zase keby som dali dvojlitrové TSIčko, ktoré je napríklad v T-Roku R, tak toto auto by už extrémne vyletelo na cene, čiže táto 1.5 TSI a trojvalček je tá zlatá stredná cesta. Priznám sa, že s trojvalčekom by som toto auto nechcel, neviem si tú kombináciu ani predstaviť, pretože živá hmotnosť 1500 kg už potrebuje nejakú silu na rozhýbanie. Táto 1.5 110 kW 150 koní je tak akurát. Z pohľadu dynamiky cíti, že v podlahe je viac ocele, viac výstuží,
cítite, že toto auto je dlhšie ako klasický T-Roc, takže tých 150 koní je taký dobrý štandard na toto cabrio, aby ste sa vedeli aj slušnejšie, svižnejšie povoziť, čomu vás samozrejme ale charakter tohto auta nejako nemotivuje. Toto je vyslovene stresový detox, auto na plavenie sa krajinou, na kruizovanie po kopcoch. Čo sa týka spotreby, tak treba počítať na okreskách s nejakými 7 litrami, na diaľnici to bolo 8,2, keď jazdíte úspornejšie, dostanete sa aj na 6,5 a v meste som mal nejaký dlhodobejší priemer 7,2, čiže od tých 6,5 do 8 sa viete pohybovať, čo si myslím, že je priateľná spotreba a viac menej v intenciách 1,5 v ťažšom aute. Výborne funguje toto auto aj so zatvorenou strechou. Teraz si to vyskúšame do rýchlosti 30 km za hodinu. No, dobre, takže teraz som znížil rýchlosť po 30 km za hodinu. Strecha je pomerne rýchla. Všetko funguje automaticky. Musím výrobcu pochváliť, že naozaj strašne zamakal na tejto streche, v prvade čo sa týka tepelného komfortu, ale ešte viac čo sa akustiky týka. Zamerne som meral hlučnosť pri rýchlosti 130 km za hodinu na diaľnici a predstavte si, že mi tu skákali čísla okolo 66-67 decibelov, čo sú tie lepšie odhlučnené limuzíny strednej triedy, čiže doslova príkladný akustický komfort. Ten zážitok z akustiky je trochu iný ako v bežnom aute, pretože samozrejme viac počujete kamióny, aj to, čo sa okolo vás deje, ale to je práve tá zaujímavé vystavanie tej akustiky, že na jednej strane hlukomer vám ukáže šialene nízke hodnoty, ale iným spôsobom potom vnímate ten hluk, tú premávku okolo vás, ktorú samozrejme trochu viac počujete ako v aute s klasickou kovovou strechou, ale aj tak musím veľmi pochváliť vypracovanosť tej strechy aj pri rýchlosti na diaľnici. Nič tu nepíska, nič tu nadmerne nehučí. Keď som dal hlukomer takto k oknu, tak tiež mi ten hluk stúpol o nejaké 4 decibely, čiže to štandardne v norme ako v bežných autách. Na tomto si naozaj Volkswagen dal záležať. Aj teraz, keď sa dotknem tej látky, tej strechy, je zvnútra teplá, nie je studená, čiže nebude vás chladiť, nebude na vás pôsobiť chlad od strechy. Pokiaľ idete v aute dlhšie, aj po diaľnici v aute sa kúri, tak ten materiál udržiava tepelný komfort, aby vám na hlavu išlo teplo, aby ste nemuseli aj so zatiahnutou strechou vnútri v zime počas jazdy na diaľnici nosiť čapicu. Čiže toto je spracované, vyriešené, naozaj super. Toto krátke zoznámenie s cabriom ukončím asi tak, že počas tohto týždňa som previezol dvoch ľudí, ktorí keď nasadali do auta, videli T-Cross Mokka, hovorili asi, že to čo je za nezmysel, kto si toto kúpi. Po hodine jazdy vystupovali s úsmevom a s vyjadrením, že no, zaujímavá kombinácia, toto auto by ma naozaj bavilo. Zatiaľ čo T-Roc Cabriolet je romantický slaďák, tak T-Roc R je roková nakladačka. Toto auto nie je vyslovene zábavné, nie je to vyslovene ostrý športiak, pretože aj takto na kĺzkom povrchu tu na niektorých miestach, kde už to je trošku namrznuté, tak cíti, že to auto je primárne nedotáčavé. Je tu staršia technika, je tu spojka Haldex, ktorá dáva niečo dozadu samozrejme, ale primárne sa tieto auta zvyknú správať dosť nedotáčavo, najmä ešte v kombinácii so zimnými pneumatikami, ktoré tiež dosť šmíkajú, aj tu je celkovo šmíklavý povrch, šmíklavý asfalt, ale napriek tomu vám vie toto auto vyčariť hodne veľa úsmevu a
dosť vám vie zlepšiť deň. Je to hlavne SUVčko na každý deň, na každodenné jazdenie a práve v tejto úlohe mi neskutočne sedí tento T-Roc. Mne je najviac sympatický T-Roc R tým, že je to vlastne po technickej stránke presypaný Golf R 7 do crossoveru, do SUVčka veľkosti Pola, z ktorého po technickej stránke samozrejme aj vychádza, čo vidie na tých materiáloch, na tých tvrdých plastoch, ktoré sú trošku ozvláštnené farbičkami, ale ten hardware interiéru je samozrejme Polo, ale práve v tej malej, chutnej, mršnej karosérii ten hlavne 2-litrový motor doslova exploduje a robí tu riadny kravál, dáme si to do rejsu, ale treba povedať, že veľký podiel na tej emocii, na tom zážitku z tohto auta má aj ten urevaný výfuk. Podľa mňa bez toho urevaného výfuku by vás to auto až tak nebavilo, by to bola podľa mňa väčšia nuda. Práve ten rachoto plutie, ten randál, ktorý ide spoza vášho chrbta, tu značne pritvrdzuje muziku, preto opakujem, že do Akrapoviča v prípade T-Roc R treba jednoznačne ísť, pretože bez toho nebudete mať ten komplexný zážitok z tohto auta. Samozrejme, výkonovo je to nálož, 300 koní, 400 Nm, pohon na všetky 4 kolesa a tak ďalej, to všetko tu robí svoje. Vynikajúce brzdy, cítite, že sú výrazne ostrejšie ako v klasickom štandardnom T-Rocu, výborne odladený podvozok, ktorý v komfortnom režime je absolútne konzumovateľný aj na našich rozbitejších, nekvalitných cestách a potom v rejse vyslovene stvrdne spevnie to auto, že kľudne s ním môžete ísť na pretíky do vrchu na rally rýchlostnú skúšku alebo povoziť sa na okruh. Vtedy má absolútne príkladnú kontrolu nad pohybmi karosérie. Takže po tejto stránke dobre vybavené auto. Tej dokonalosti možno mu chýba len trochu viac hravosti, že vyslovene ten aktívny zadný diferenciál, ktorý by pomáhal tomu autu aktívnejšie zaťahovať ten nos do zákruty, aktívnejšie posielať viac na tie zadné kolesa. Tu už vyslovene cíti ten generačný rozdiel medzi R-kami, medzi autami, ktoré prichádzajú a ktoré prídu v budúcnosti, a medzi tou technikou, ktorá v podstate odchádza, ale vďaka tomu, že odchádza, môže byť v malom aute a môže byť za relatívne dostupnú cenu, pretože tých 40 000 eur na taký výkon, na také portfólio sily a zážitkov nie je naozaj veľa. Samozrejme o niečo viac si aj odpije z nádrže v porovnaní s 1.5. Na diaľnici to bolo 10, na okreskách 8. Dlhodobý priemer po meste a okolí som mal nejakých 12 litrov, čiže väčšinou času sa budete pohybovať nad 10 litrami, pokiaľ si budete chcieť užívať aj ten zvuk výfuku. Pravidelne sa hrať s plynom, uvoľňovať ho, aby zarábkal, zastrielal do výfuku. Akože toto. Ja už viem, prečo Volkswagen nepredstavil Polo R, pretože toto ho absolútne nahrádza. A viete, čo mi je na tomto aute aj sympatické, že hoci je to vlastne SUVčko, to auto nie je až také vysoké, ani ten posed tu nie je nejak zásadne vysoký. Na SUVčko sa sedí naozaj dosť nízko na zemi, perfektne viem precítiť auto, precítiť povrch cesty cez sedačku a podľa mňa, keby som to výškovo tým ťažiskom porovnal, zmeral, tak v podstate nie som oveľa vyššie v porovnaní s klasickým kompaktným hot hatchom. Ten motor dravý, agresívny, ide úplne od spodu a tlačí to, ťaha až po 6000 otáčok. Ja tento dvojlitrový
turbo benzín TSI, jednoducho milujem, to je zviera. Takže ak by som si ja vyberal z týchto dvoch exkluzívnych špeciálnych T-Rockov, tak samozrejme jednoznačne idem do R-ka, to vidíte aj na mojej tvári. Musím povedať, že počas týždňa, ako jazdím s týmto T-Rockom R, veľmi sme si sadli, veľmi mi vliezol pod kožu. Viem si ho predstaviť ako svoje auto, mať ho na svojom dvore, ako druhé auto, ako moje auto na vybavovanie veci počas dňa, zabezpečovania logistiky rodiny, keď nejazdíme všetci v 8 v aute. Mám aj druhé, samozrejme 8-miestne auto, ktoré slúži primárne pre potreby rodiny, ale keď potrebujem behať po meste sám, okolí, vybavovať a tak ďalej, toto je presne ten formát, ktorý by mi urobil radosť, ktorý by mi maximálne vyhoval, pretože mrštné, šikovné auto, ale súčasne výkonné, rýchle, s ktorým sa viete vytešiť na okresných cestách, no a ešte navyše s parádnym zvukom, takže jednoznačne z týchto dvoch T-Rockov by som bral R-ko.